V prvú júnovú sobotu zorganizovala spoločnosť Eisman Automotive Slovensko v areáli Holíckeho zámku podujatie pod názvom Rodinný deň Eisman 2019. Ako je zrejme zo samotného názvu, určený bol pre zamestnancov a ich rodinných príslušníkov. Takmer celodenný program potešil najmä deti, ktoré si svoj symbolický darček k sobotnejšiemu medzinárodnému sviatku užili ako sa patrí. Omaľovánky, trenažér, detské divadielko, cirkus Pepele, opekanie špekáčikov či skákanie v suchom bazéne s guličkami. To všetko a ešte viac čakalo najmä na tých menších, ktorí sa mohli napríklad priučiť tanečnému umeniu. Popri rôznych hrách a pohybových aktivitách si aj dospelí mohli zasúťažiť a preveriť svoju kondíciu. Stačilo sa zúčastniť pretekov cez nafukovacie prekážky, do ktorých sa s viditeľným záujmom zapojili účastníci všetkých vekových kategórií. Pane Bože, tohle som v živote nevidel, tohle sa môže stáť jenom v Holíči. Na startu je minimálne 100 detí, co tady i dospelí, co tady do tých žijí z Holíče. První překážka je... Aj táto aktivita, podobne ako niektoré ďalšie, bola odmenená medailovým ocenením. Organizátorom však nešlo iba o súťaženie. Dôležité bolo prežiť deň v príjemnej pohode, zabaviť sa a rozptýliť podľa vlastnej chuti. Medzi účastníkov podujatia, ktorých na Holícky zámok prišlo v tento deň niekoľko tisíc, zavítal aj primátor Zdenko Čambal. Spolu s riaditeľom spoločnosti Eisman Automotive Slovensko odozdali návštevníkom svoje pozdravy. Wilhelmus Maria van der Weyden v mene spoločnosti venoval riaditeľke Holíckeho centra pre deti a rodiny šek na 1000 eur na podporu aktivít pre detských obyvateľov tohto zariadenia. Program potom pokračoval žrebovaním tomboli. Vyhercovia, ktorým prialo šťastie, získali aj niektorú z hodnotných 4 hlavných cien. Počas celého dňa prispeli k dobrej nálade okrem iných Johnny Perfecto, Imagine Band, DJ Lucky Boy, ako vyvrcholenie programu populárna rocková skupina Gladiator.